No, takže mali by ste vidieť moju obrazovku. Takže opäť skúste mi len rýchlu reakciu, buď palec hore, alebo napíšte do chatu, či vidíte už aj za zelenú obrazovku. Malo by to tak byť. Paráda. Skvelé. Takže rád vás opäť vidím po prázdninách, dúfam, že ste si oddychli. Čaká nás nový rok, respektíve už máme nový rok, takže čaká nás množstvo nových vecí a zaujímavých, ktoré sa môžeme naučiť a zlepšiť si tak prácu, či už s počítačom, s grafikou a tak ďalej. Dneska sa pobavíme o veľmi, veľmi zaujímavej téme a to je taká pekná skratka, že 3D, tretia dimenzia, alebo keď chceš 3D grafika. Už si sa stretli vo videohrách s 3D modelmi, rovnako my žijeme v 3D svete, ako tak zoberieme úplne veľmi jednoducho, aj keď je asi viac rozmerný, ale dobre, to už je skôr na fyziku a teoretickú fyziku. Tak, 3D znamená, že máme tam 3 rozmery, hej. To znamená, keď ste sa učili, alebo mali ste možno nejakú geometriu, ktoré sú čo paradoxne matematiky, matematika vo všeobecnosti, výborne, pán učiteľ, môj otec je 3D grafik, paráda, výborne, tak teraz uvidíš, čo tvoj otec robí a v podstate pomôžeš aj v jeho šlapajach. Tak. No. Treba si uvedomiť, že našou úlohou je naučiť sa dneska priamo pracovať s 3D grafikou a nebudem vás napínať poviem na akciu. Krok číslo 1. Zaujímavosťou je, že priamo Windows už má zabudovaný nástroj na 3D grafiku, čo je super. Klikni na ponuku Start a rovno napíš slovo 3D. Len 3D. Rovnako, pokiaľ náhodou to vidíš v takomto metre, napíš len 3D. A mal by si tam vidieť buď 3D zobrazovač, alebo 3D view, alebo viewer, ak chceš po anglicky. Takže neotváraš 3D skicár, ale 3D zobrazovač. Tak sa to volá. Fajn. Kto by mal náhodou typický Maca alebo nejaký iný operačný systém? Náhodou, tak to môžeme vyriešiť za chvíľočku. Každopádne používatelia Macu si môžu typicky otvoriť napríklad aplikáciu ako 3D Viewer. To je tzv. 3D zobrazovač, ktorý slúži na to, že keď to chceš vidieť priamo v prehľadači, .net, takže kto by náhodou nemal Windows, tak môže teoreticky potom používať 3D Viewer, alebo vám potom ešte ukážem niekoľko iných aplikácií, ktoré v princípe môžete používať, aby ste si to mohli vyskúšať. Dobre? Fajn. Takže ešte raz, priamo súčasťou operačného systému Windows nájdete 3D zobrazovač. Je dosť možné, že sa vám ukáže tzv. Uvítaca obrazovka, kde takáto šelma. Je to, inak viete, čo je to za zviera? Skúste napísať do chatu, či vie niekto, čo to je za zviera. Videli ste niekedy podobné zviera? Ak Anna napíše do chatu, čo to je? Vie niekto? No, čo to je za zviera? Vie niekto? Jo, presne, Viktor hovorí pravdu, je to šablozubý tiger. Možno ste videli rozprávku, že doba ľadová. Ak ste nevideli dobu ľadovú, pozrite si ju. Každopádne šablozubý tiger už je vyhnuté zviera, ale kedy si skutočne reálne žilo, alebo keď ste existovalo. Takže toto je šablozubý tiger. Presne tak. Presne si tigra s takými dlhými práve prednými. No, jednoducho takýmito peknými v úvodzovkách. Nie sú to kly, ale to sú takéto, ani zuby to nie sú. Ale keď si to predstavíš, preto je to, že šablo zuby, hej, proste má skoro zuby ako šabla. OK, každopádne, ak dáme OK, gratulujem, vidíš prvý veľmi jednoduchý model a je to model včely. Teraz, my sa s týmto modelom naučíme pracovať a chcem, aby ste si odniesli práve z tohto nášho vyučovania prácu z 3D. Poprvé, v ľavom dolnom rohu je možné kedykoľvek to pozastaviť, lebo treba si uvedomiť, že tie 3D modely obsahujú aj tzv. Animáciu. To znamená, ak nechcete, aby sa práve tá osa, včela alebo zaku dinosauru zhýbal, tak si to vždy pauznite. Jo? Všimnite si, že ono to ide pekne zľava doprava, lebo je tam nastavená zrejme animácia 1, možno niekto tam má animácia 2. Podstatné je to uvedomiť si, že keď nechcem, aby sa vôbec zhýbala, len si to pauznem. Ďalšia vec je tá, že ono si tú animáciu môžete predstaviť ako len snímky úce za sebou, či klasické video. A je tam predvolená slučka. To znamená, keby som klikol na tú slučku, tak samozrejme tu, keď sa mi to video, tá animácia ukončí, tak potom sa to samozrejme zastaví.
Každopádne dohodnime sa, že tú animáciu zastavte a vyskúšajte si poprvé ľavé tlačidlo myši a popozerajte sa okolo nej, okolo tej včely. Vyskúšajte si koliečko myšky, aby ste sa jej normálne pozreli do očí, alebo jak hovoria, vychoňali do očí. Klasický zoom. Môžete detailne prezerať celý ten model, čo je úplne úžasné. Môžete vidieť, ako je riešený model a nejaké podobné, mimochodom oko aj má reálna včela, osa alebo hmyz, to znamená, že nemá, vyzerá to akoby jedno, ale má ako keby strašne veľa tých očí, aj keď to nie sú oči, ale dobre. Takže takto sa môžete pekne popozerať a ešte si vyskúšajte funkciu pan and scan, a to je práve tlačidlo myši, tak keby ste hýbali s celým tým pohľadom, s celou scénou. Takže ešte raz. Ľavé tlačidlo myši slúži na to, že chcete sa pekne popozerať v ľubovoľnom smere na tú osu zo spodku, z hociakej tzv. Perspektívy, čiže toto je perspektíva spredu, zľava, sprava, samozrejme zozadu, ale perspektíva môže byť aj kľudne zo spodku, zhora, hej, keď sa mi to podarí, tak to zhora. Fajn. Takže 3D, hej, to znamená, máme všetky tri rozmery, keď chceš A, B, C, výšku, šírku, dĺžku, alebo keď si lepšie hĺbku XYZ. Fajn. A teda koliečko myšky mi umožňuje pekne ju zozumovať. Poďme sa pozrieť teraz na tie samotné animácie. Všimnite si, mal som tu animácia 1, dajte animáciu 2. Animácia 2 je celkom fajné, to je LED. A keď chcete, aby tá animácia išla do nekonečna, tak tu na minimálne si nechajte tú slučku. To znamená, takto dve šípky idúce ako keby v znaku skoro nekonečna, ale nie to úplne nekonečno. A potom dajte play. Takto máme proste letiacu včelu. No a v vyšších ročníkoch sa potom naučíte vytvoriť vlastnú videohru, kde práve budú takéto krásne 3D modely, ktoré budú animované. Čiže vytvoríte si takúto celú scénu, ale budú tu hory, pyramídy, rieky a tak ďalej. A budú tam včely, dinosaury, čo len chcete. Takže takto vyzerá veľmi, veľmi jednoduchý model včely. Všimnite si, je tam ešte animácia 3. To znamená, keď včela vzlietne. Čiže predstavte si, že máte videohru. Môže to byť mimochodom aj obrovská mega včela, že by to bol nejaký boss, ale môže to byť kľudne fakt, že je mini včielka, že ani neviete, že tam tá včelka je, že fakt tam poletuje. A že napríklad idete k nej, tak sa zdvihla zo zeme a proste išla smerom nahor, že vzlietla. Máte možnosť samozrejme urobiť aj to, že vyskúšať si takzvané rýchlosti animácie, že v akej rýchlosti to bude, kľudne by to bolo dvojnásobne tak rýchle, keď ste nočkaví. Po prípade tu máte, že skok a otočka, môžete doslova pomaly cvičiť. Fajn. Poďme si ale ukázať miesto včeli niečo zaujímavejšie pre ľudí, a to poďme si ukázať veci ako napríklad dinosaurus alebo čokoľvek iné. V pravom hornom rohu máte, že 3D knižnicu, alebo keď chceš po anglicky 3D library. Klikni na to. Otvorí sa ti 3D knižnica a všimni si, je to pekne rozdelené. Napríklad, začíname so zmiešanou realitou, posledné 3D kolekcie, zvieratka a hmyz, potom sú tam normálne celé budovy a štruktúry, sci-fi. Dohodnime sa, že tu si klikni na Animal and Insects a tu nájdeš kopec dinosaurov. Ja keď som bol malý, ja som miloval dinosaury, takže nájdete si nejaké zvieratko alebo dinosaurus, ktorý sa vám páči. Takže všimnite si, je tu toho strašne, strašne veľa, takže určite si vyberiete. Fajn. Každopádne, keby ste tu na začali hore písať, že Tyrannosaurus, alebo napíšete, že Tyra, a po prípade T-Rex, tak niekedy to tiež viete nájsť. Keby sa to nepodarilo, tak stále to viete bez problémov nájsť manuálne. Takže mali by ste tam nájsť aj toho klasického Tyrannosaura. Tu je Tyrannosaurus Rex. Jo? Takže, budem tam mať Tyrannosaura. Za chvíľočku. Vždy sa vám zobrazí takáto kocka, ktorá pekne reprezentuje. A máte možnosť pozrieť si pekne celý ten 3D model. Pozor, tento 3D model je statický. Statický znamená, že tam nie sú pohyby, nie sú tam animácie. Za kusy ukážem aj pohyblivého. Samozrejme, pohyblivý je dobrý na to, že môžete si ho potom zmeniť. Všimnite si, viem mu pozrieť do vnútornosti. A tam už pekne vidíte, že väčšinou sa vnútro nejako nemodeluje. Len za predpoklad, že chcete nejakú fakt, ako sa pozrieme ako keby vnútri nejakého tunelu. Ako keby
Samozrejme, ste chceli namodelovať mu nejaké vnútornosti, tak je to samozrejme možné a pre nejaké vedecké účely, alebo proste keď chcete mať veľmi realistickú videohru, ale väčšinou je to úplne zbytočné. Vnútro väčšinou sa v tej hre proste nejakým spôsobom nemodeluje, pretože zase zbytočne by ten celý model bol možno zbytočne detailný na nejakú videohru. Takže tuto máme dinosaura, Tyrannosaura Rexa, vyskúšajte si prácu s touto 3D scénou. 3D scéna je ešte raz o tom, že toto celé prostredie, ako keby mi na ňo teraz svietilo svetlo, aj to je svetlo, tu si ho môžete dokonca otáčať. Všimnite si, môžete si vybrať nielen otáčanie svetla, ale aj práve tú farbu samotnú. Takže všimnite si, môžem ukazovať, že proste prešiel celý deň. Vidíte, ako sa mení potom ten tieň takto. Vyskúšajte si otáčanie svetla. Takže dôležité je naučiť sa pracovať s týmto 3D zobrazovačom. No a čo je zaujímavé, sú tam motívy. To znamená, keby ste chceli toho dinosaura v úvodzovkách v rôznych motívoch rýchle prekresliť, že by to bol nejaký sci-fi, virtuálny, tak je to samozrejme možné. Po prípade za chvíľočku si ukážeme, že je dokonca možné ho priamo naformátovať manuálne. Takže k tomu sa dostaneme. Kto by bol nedočkavý a chcel by vidieť nejakú animáciu T-Rexa, klikni ešte raz na 3D knižnicu. A teraz, miesto týchto kategórií, v pravom dolnom rohu máte, že všetky animované modely. V pravom dolnom rohu. All animated models. Klikne si na to, toto sú všetko animované modely. To znamená, je tam skákajúca, lopta, futbalová, alebo tam máš napríklad kostru, postavičky, papagája a je tu aj T-Rex. Je tam tá včela, je tam UFO, je tam pes. Takže každý si v princípe môže vyskúšať, čo chce. Je tam aj srdce. Takže ja by som vybral teda Tyrannosaura. A tento Tyrannosaurus už má animáciu, čiže to už je dynamický model, lebo má animáciu. Chvíľku to vždy trvá, takže keď budete mať tie výkonnejšie počítače, tak to bude trvať o niečo kratšie. Samozrejme, keď máte počítač, ktorý nemá možno až tak výkonnú 3D grafickú kartu a nemáte nejako veľa rámky. Tak. Takže vyskúšajte si tam vložiť Tyrannosaura. Tak. A môžete si rovno k nemu vyskúšať aj rôzne typy animácií, ktoré sú tam zabudované. Čiže keby som chcel nejakú videohru, či už Jurský park, alebo nejaký Dino Crisis, alebo proste nejakú strieľačku, tak vidíte, že pracovať s tým 3D modelom sa pekne dá, dokonca si ho viete pekne zobrazovať vo Windowse, čo je celkom užitočné. Takže vyskúšajte si to, vyskúšajte si rôzne typy animácií. Fajn. Dokonca tie animácie sa dajú použiť dokonca aj do Wordovských dokumentov, do prezentácií, takže sú tam k dispozícii. Dobre. Fajn. Teraz, čo by som chcel, aby ste si odniesli, je... Otvoríme prezentáciu na chvíľočku. Tak, ak sme na základnej škole, tak prvé, čo sa učíte v geometrii, sú že body. Ej, že bod. A tu je dôležité uvedomiť si, že jeden bod, po anglicky sa tomu nadáva, že to je vertex. Vertex. Jo? Vertex. To znamená, aby ste rozumeli potom tým pojmom a aby ste vedeli pracovať s 3D grafikou, treba sa oprieť o nejaké, by som povedal, základné geometrické pojmy. Takže máme vertex alebo bod. Samozrejme, v reálnom svete mi nestačí jeden bod, ale bolo by fajn mať tam tých bodov viacej. A keď chcete urobiť množné číslo, to je vertices. To znamená, vertices sú body. A teraz, keď máte dva body v priestore, tak tie body v priestore viem spájať. A vznikajú mi tzv. Edge. Čo i boli v podstate hrany, skoro ako keď máte nejakú priamku úsečku. To znamená, ak spojíte dva body, vznikne práve jednoduchá priamka. Samozrejme, ja tých priamok tam chcem mať niekoľko a vzniknú mi tzv. Faces. Jo? No a stretnete sa potom s takým krásnym pojmom, možno ste o ňom počuli, že polygón. Skúste mi napísať do četu, či ste už niekedy počuli taký pekný pojem, že polygón.
Či vie niekto, čo je polygon? Skúste napísať do chatu, či niekto vie, čo je polygon. Polygon. Takže čo je polygon? Dobre. Vždycky, keď stretnete slovičko poly, tak to znamená, že viac. A teraz je čoho viac? No, treba si uvedomiť, že my prechádzame z rôznych priestorov, to znamená, keď máte len ako keby bodku, jeden bod, tak to je bol, že 1D priestor. Je to len jeden jediný bod. Ako náhle, samozrejme, budem spájať tie moje úžasné body, tak mi vznikajú priamky, ale v podstate stále je to skoro 1D priestor. A keď vám začnú vznikať plochy, to je to faces, tie plôžky, tak áno, tu nás sa môžeme začať rozprávať o tom, že vzniká mi tzv. Rovina alebo nejaká plocha. Ešte možno rýchla otázka doplená, že už ste sa učili, čo je štvorec, obdĺžnik, dúfam, a podobné veci. Viete, čo je trojuholník? To asi aj na základnej škole, respektíve na nejakom škôlke sa možno učí. Jo, a k tomu otázka, že či ste sa učili aj čo je, že obsah a obvod. Obdĺžnika alebo štvorca, čiže takéto veci ste mali. Á, výborne, skvelé, dobre, paráda. Takže, treba si uvedomiť, že to faces, to znamená tie naše roviny, 2D priestor, je samozrejme fajn, ale ja by som chcel riešiť v praxi tzv. Polygóny alebo mnohouholníky. To znamená, mnohouholník je v podstate ten výraz, ten polygón. Len dneska, keď si 3D grafík, alebo by si bol herný vývojár, všetci používajú slovo, že polygón. Nikto nepoužíva to matematické, že mnohouholník. No a to mnohouholník, alebo keď si n-uholník, čo máš v matematike, tak to je práve nejaká tá časť roviny, to znamená časť tej plošky, ktorá je práve vymedzená tými úsečkami. Takže tu na už vidíš pekne polygóny. No a väčšinou, keď sa robia polygóny, tak sa robia buď zo štvorcov, alebo priamo z trojuholníkov. No a potom nám tu ešte môže tvoriť takéto surfaces, alebo proste plôžky, ktoré sú normálne ako plochy v 3D priestore. A preto by som chcel, aby ste si v tej 3D vizualizácii všimli, že okrem nastavení pre svetla, tak tu na vedľa máte, že štatistiky a tieňovanie, ale tu je, že mriežka a zobrazenia. Takže poďte na chvíľočku do štatistiky a tieňovanie. Štatistiky a tieňovanie. A všimnite si, je tu položka, že trojuholníky. Takže celý tento model je tvorený trojuholníkmi a všimnite si, koľko trojuholníkov mi tvorí tento môj Tyrannosaurus Rex. No 11938. To znamená, predstav si, že všetko sa dá nakresliť z trojuholníkov a zo štvorcov. Jo? To je ten náš polygon. To znamená n-uholník, ale najčastejšie sa používa trojuholník a štvorec. Čiže ešte raz, všetko na svete reálne, keď vidíš animáciu, animovanú rozprávku, či je to Shrek alebo Dobaladová, alebo teraz bol Soul, tak všetko sú to reálne polygóny, to znamená buď trojuholníky alebo štvorčeky. Pod tým máte položku, inak vypnite si tie trojuholníky, tak to vyzerá ten model, keď bude hladký, že nebudete vidieť žiadny trojuholník, žiadny polygón. Ak dáte vrcholy, to sú tie obyčajné body, to znamená, to sú práve tie naše vertices. Takže tu vidíte, že počet vrcholov, počet tých bodov, ktoré tam máme, je 7036. Jo? Fajn. Skúste mi napísať, že koľko ste tam mali vy trojuholníkov a vy rôznych vrcholov, ak ste použili nejaký iný model, keď ste zvolili nejaký iný obrázček, respektive iné 3D modely, koľko ste ich tam mali. Trojuholníkov mimochodom bude vždycky viacej. No, tak, 35k, no pekne, 35 tisíc. Inak, čím je viacej tých vrcholov, aj tých trojuholníkov, tak samozrejme bude to o mnoho kvalitnejšie. Preto sa hovorí, že poligonálna, alebo že čím viacej poligonov, tým je to kvalitnejšie. Takže áno, v princípe dinosaura by som mohol nakresliť aj cez nejakých pár vrcholov, ale otázka, že ak by to vyzeralo, takže keby som začal kresliť nejakého dinosaura, začnem robiť niečo takéto, že toto sú jeho nohy a tuto je nejaká hlava, tak proste toto, keby mi niekto hovoril, že toto je dinosaurus, tak akože mohol by som to povedať dinosaura,
ale teda asi to nebude úplne najlepšie. Takže v skratke popridávame vždy čo najviac tých našich vrcholov a trojuholníkov, aby to bolo vidieť, že samozrejme je to reálny dinosaurus alebo nejaký objekt. No a čím ich je viacej, tým môžete potom detailnejšie modelovať celého toho dinosaura. Potom je tam ešte položka, ktorej sa dáva, že UV súprava. To je dobre, keď sa hrá s transparentnosťou, to znamená s prehľadnosťou a hrá sa s materiálmi, to znamená, chcel by som typicky tu dať rôzne farby, textúry a tak ďalej. Takže vyskúšajte si ID materiálov a tu máte rôzne typy práve materiálov. Vyskúšajte si. Pohrať sa. Takže väčšinou, keď budete mať videohru, tak keď chcete veľmi rýchlo spraviť napríklad dve druhy dinosaurov, tak napríklad len napríklad jednému trošička zmenšíte veľkosť, pohráte sa s farbami a môžete mať relatívne rýchlo nového dinosaura, ktorý je nebezpečnejší, alebo napríklad má väčšie HPčko, to znamená má väčšie zdravie. Takže môžete si to vyskúšať. No a určite vás možno zaujme tzv. Kostra, aby ste skutočne videli tzv. Skeletón celého toho 3D modelu. Čiže tiež akože veľmi, veľmi zaujímavé. Dobre. Stretli ste sa niekedy s pojmom, že VR, to znamená VR alebo AG. Skúste napísať do četu, či niekto vie, čo znamená tá skratka VR alebo AG. Či sa niekto s tým už stretol. Jo, presne tak, je to virtuálna realita. A potom máte, že augmented reality, alebo že rozšírená realita, alebo zmiešaná. Virtuálna realita je najčastejšie o tom, že dáš si nejaké pekné 3D okuliare, respektíve nejaké pekné okuliare typu Oculus Rift a podobné, alebo od Google. No a v podstate pripojíš sa do nejakého systému, do nejakého rozhrania, či už by to bol, ja neviem, klasický počítač, nejaký PlayStation, Xbox, alebo proste akúkoľvek herné zariadenie. Dokonca priamo v Bratislave existuje jeden 3D reality bar, kde sa dá prísť a sú tam normálne že 3D hry, kde môžeš napríklad na činžiak a skočiť z mrakodrapu alebo podvodný svet. Určite pozrite si 3D reality bar. Nie, že sa tam len chodí piť, ale hlavne ľudia sa chodia si skúšať tú 3D realitu. Takže do niekedy nevyskúšal akože ešte okuliare a 3D realitu, tak priamo v Bratislave, keď dáme, že Bratislava 3D reality bar, tak toto je virtuálna realita prehliadka tento VR Bratislava, takže no, napríklad, super, keď ste boli na oslave, je to fajné. Takže pozrite si VR Bratislava, takže nájdete tam, je to celkom fajn, keď budete mať niekto narodeniny, určite si to vyskúšajte. Každopádne, potom tu máme, že rozšírená realita. Rozšírená realita je o tom, že my ako ľudské bytosti alebo ľudia žijeme tiež v nejakom svete s nejakými rozmermi. No a v našej realite, čo keby sme pridali prvky tej virtuálnej? A to je rozšírená realita. Tu na keď zaškrtneš položku, že zmiešaná realita, mne to samozrejme teraz nepôjde, lebo ja tú samotnú kameru používam, ale keď zaškrtneš tu na zapnuté, tak sa stane to, že okrem toho, že budeš ty na kamere, tak za tebou bude ten dinosaurus, alebo tá včela, alebo čokoľvek iné. Takže už tu si môžeš vyskúšať tú rozšírenú realitu, alebo aj augmented reality. To znamená, rozšírená realita ešte raz znamená, že do nášho sveta zoberieme virtuálne prvky. To znamená, chceš si pohľadkať dinosaura, alebo napríklad chceš vyskúšať nové okuliare, chceš vidieť, ako budeš vyzerať v novom obleku, ako by si vyzeral napríklad s nejakou obľúbenou postavičkou, Darth Vaderom alebo hociakou inou. Darth Vader, čo? Zo Star Wars. Takže v princípe platí to, že ty môžeš normálne kombinovať našu realitu práve s tou virtuálnou. A to je v podstate augmented reality. A toto je v podstate vec, ktorá už sa intenzívne rieši a v budúcich rokoch bude len viac naberať práve na tom používaní. Čiže typické, keď sa učíte napríklad niekto stavbu tela, alebo budete budúci lekári, alebo budete zverolekári, tak proste medici, základná vec, naučiť sa fyziológiu ľudského tela, ako funguje kostra, svaly, tak si môžete normálne v reálnom čase vidieť proste, mali sme tam aj v tej 3D knižnici, že srdce, takže všimnite si, ak by som si to otvoril, tak tu na v tom, že Animal and Insect, tam bolo skutočne to habadej,
Takže sú tu normálne aj napríklad pre prírodopis, biológiu, rastlinky, ale hlavne si môžete pozrieť, že tu na vo všetkých animovaných modeloch nájdete aj ten hamburger a je tam, že beating heart, to znamená bijúce srdce. Takže normálne, keď sa chcete naučiť a budete mať napríklad biológiu alebo prírodopis a chcete vedieť, ako funguje srdce, že je zložené z tzv. Komôr, horné a dolné, a potom, že sú tam, že tam je, že to je, srdce funguje ako pumpa, hej, a potom, že tam dovnútra prúdi krv, tak áno, a celé srdce nám tvorí tzv. Srdcová svalovina, čo je jeden z najšpeciálnejších typov svalov, ktorý len máme na srdiečku, preto srdcová svalovina, tak si normálne môžete pozrieť túto aorty, že ako funguje srdce, čo je akože úžasná vec, pozrieť sa takto detailne do srdca, ako vyzerá. Nemusíte niekoho pýtať, aby ste sa pozreli priamo do srdca, čo je akože úplne, úplne úžasné. Dobre, kto by náhodou mal ešte ten Mac a chce si vyskúšať, tak si odporúčam otvoriť mixamo.com. Zároveň chcem, aby ste sa na Mixame registrovali. Takže skúste si otvoriť mixamo.com. Toto je úžasná vec, ak sa chcete zapodievať tvorbou 3D modelov, konkrétne práve typický postavičiek do videohier. Takže skúste si otvoriť Mixamo a rovno sa prosím vás zaregistrujte. Ak náhodou niekedy v minulosti ste používali nejakú Adobe aplikáciu, Photoshop, Illustrator, alebo napríklad, ja neviem, Premiere Pro, alebo kľudne napríklad akúkoľvek inú, to môže byť kľudne aj s hudbou, alebo to mohlo byť kedysi Flash, tak v princípe môžete sa rovno prihlásiť. Takže ešte raz, kto nemá registráciu na Mixame, dá sign up free, registrujte sa. Kto má nejaký Adobe účet, tak sa môžete rovno tu na cez login prihlásiť. Dokonca dá sa potom využívať aj prihlásenie cez Google, to znamená Gmail, Facebook, dokonca aj Apple, aj na Apple, ako mysleli. Je tu otázka, či Blender nie je lepší. Blender je dobrý alebo výborný nástroj na 3D grafiku. Je zadarmo, takže ho môžete používať. Tých nástrojov na 3D grafiku je strašne veľa. Ja tiež používam Blender pri modelovaní, aj som ho používal na niekoľko projektov, používam aj 3ds Max, používam aj AutoCAD. Ide o to, že každý z tých nástrojov sa hodí na niečo, na nejakú oblasť. Samozrejme, niektoré sú aj konkurenčné, ale toto nie je priamo nástroj na 3D grafiku, to znamená na jej tvorbu, ale na to, aby ste pomerne rýchlo vytvorili si nejakých, proste nejaké osobky, charaktery a animácie. To znamená, vy by ste chceli pomerne rýchlo vytvoriť si nejakú vlastnú postavičku do videohry a na to je dobré Mixamo. Mohol by som ich samozrejme vytvárať priamo v tom Blendri alebo rovnako v 3ds Maxe, ale tam sa troška vyžadujú, by som povedal, väčšie alebo vyššie znalosti z 3D grafiky. Takže rovno začať 3D grafiku v Blendri, v 3D Maxe na základnej škole nemusí úplne najjednoduchšie. Takže odporúčam najprv sa zaoberať týmito základnými programami, ale kľudne si potom môžeme dať jedno vyučovanie čisto na 3ds Max alebo napríklad práve ten Blender. Takže tu na v časti Characters máte možnosť si nájsť nejakú obľúbenú postavičku. Takže klikneš na Characters a potom si môžeš rovno pozrieť jednotlivé postavičky. Takže môžeš si vybrať postavičku napríklad do videohry, by si chcela napríklad nejakého nepriateľa, alebo chceš nadefinovať nejaké postavy, bossov, alebo sám seba. Takže sú tam vojaci, proste čokoľvek. Takže nájdete si nejakú postavičku, ktorá sa vám páči. Sú tam vojaci, paladinovia, vojaci z, a v podobe mimozemšťanov, rytieri. Takže toto, čo vidíte, je len 3D model postavičky. A teraz, vedľa toho sú animácie, to znamená, chcel by som to rozanimovať. Rozanimovať. Rozanimovať znamená, že chcete, aby tá postavička už aj niečo robila. A tu si môžete práve mať možnosť vyskúšať, ako a aké všetky možné typy animácií môžete použiť do videohry. Kľudne capoeira. Čo je v podstate, keď poznáte Južnú Ameriku, Brazíliu a okolie, tak jeden z takých nielen bojových umení, ale aj druhou tanca, ale teda hlavne to bojové umenie.
Ako tú postavu oblečiem? No tu ju obliekať nebudeme. V princípe platí, že môžeme jej zmeniť nejaké vlastnosti, viem tam dokonca nahrať svoju vlastnú osobu. Ešte raz, toto nie je nástroj, kde vy priamo vytvárate napríklad nejakú textúru, to robíte priamo potom v Blenderi alebo priamo v tom 3ds Maxe. Toto je ešte raz na to, aby ste videli, aké všetky typy osôb, charakterov môžete používať vo videohrách, aj si ich môžete reálne potom použiť. A chcel by som urobiť si nejaké a pripraviť zabudované animácie. Toto pokiaľ by ste mali rozanimovať manuálne alebo programovať, tak je to celkom náročné. A to je super na tom, že keď ste programátor, vývojár a chcete mať vlastnú videohru, tak nemusíte byť zároveň grafik, že viete si to takto sami rozanimovať. Dokonca si môžete vyskúšať, všimnite si pri tance rumba, že ako veľmi je ten človek entuziastický. Takže môžete si normálne nasimulovať rôzne vlastnosti alebo overdrive. Pohyb rúk. Takže je to celkom vtipné vyskúšať si rôzne typy animácií. No a super na tom je, že je tam rovno položka download, takže vy si potom môžete normálne priamo zobrať celý tento 3D model aj s animáciou. Keď to chcete potom dostať do toho napríklad typický Blenderu, alebo do nejakého iného, je dobré používať toto FBX binary. Po prípade FBX 6. Tu na, že to chcete aj s tým doslova oblečením, to je s tým skinom. Keby ste chceli exori bez oblečenia, keď je to without skin, že by ste ho chceli v tom Blenderi v 3ds Maxe oblieť sami. No a dobre dať aspoň tých 30 frameov za sekundu. 30 snímkov za sekundu, keď chcete, aby to bolo kvalitnejšie, tak 60. To znamená, že 60 proste obrázkov sa vám v úvodzovkách za sekundu pretočí pred očami. Menej ako 24, samozrejme, to už je vidieť také trhané, ale potom aj ten model je, samozrejme, zaberá menej miesta. Takže formát, či to bude s oblečením a s tým skinom bez, rovnako koľko snímkov za sekundu, keď ste kvalitný model 60, taká normálka 30 a málo kvalitný, lebo bolo by to náročné, tak tých 24. Tak, ešte tam je kľúčovanie aj redukcia, to nás až tak teraz nezaujíma. Odporúčam si opäť vyskúšať ľavé tlačidlo myši v tomto 3D zobrazovači, v tejto scéne. Vyskúšaj si zase koliečko myšky ako zoom. Tak. Vyskúšaj si pravé tlačidlo myši. No a super na tom je vyskúšať si napríklad úžasnú funkciu, je tu tiež kostra, skeleton. Takže môžete si povedať skeleton. Je to tiež zaujímavé, ako vyzerajú skeletóny. Kľudne môžeme vybrať aj ďalšiu vec, keď bude skákať. Určite sa zaregistrovať dá, len to treba prejsť tá registrácia. A keď sa nedá zaregistrovať, je dobré napísať, že v čom je problém. Každopádne, keď budete robiť registráciu, odporúčam si tam bohužiaľ umelo navoliť, že máte viac ako 18 alebo od 18 viac rokov. Takže tu na, keď sa budete chcieť zaregistrovať, treba to korektne vypísať. To znamená e-mailová adresa, ktorú mimochodom treba potvrdiť, krstné meno, priezvisko a heslo. Pozor, najčastejšie pri hesle sa stretávam s problémami, že ľudia nezvolia správne heslo. Musí mať aspoň 8 znakov a musí obsahovať malé aj veľké písmená. Plus musí obsahovať aspoň jednu číslicu a nemalo by to byť nejaké bežne používané slovo, e-mail a tu nám máte ešte dátum narodenia. Takže treba určite urobiť si tú registráciu, kto to chce vyskúšať, s tým, že treba potom to verifikovať. Tam príde také krátke číselko, ktoré samozrejme treba potom zadať do toho prihlásenia, aby vám to fungovalo. Určite sa zaregistrovať dá. Dobre. Takže toto je služba Mixamo, ktorá je fajnová na to, ak si chcete vyskúšať hovno nejaké 3D postavičky. A ja keď dám 7 znakov, tak je to OK, ale keď dám 8, tak mi ukáže, že tam je nejaký problém. No neviem, aké znaky zadávaš, takže vyskúšaj iné heslo. Jo, vyskúšaj si iné heslo. A platí, že tam musí byť, videl si, minimálne 8. Takže to, že ti ukáže, že jedno je v poriadku, oni musia odfajknúť na zeleno všetky. Takže určite treba zvoliť korektné heslo. Mám rada do života používať na to tzv. Password generátory. To sú doslova nástroje na generovanie hesiel, napríklad LastPass, KeePass. Alebo keď
si úplný začiatočník, tak je dobré používať parafrázy. To znamená, použiješ napríklad nejakú vetu, ktorú si zahľadáš. Dnes je pekný deň. Akurát medzi tie slovíčka dáš napríklad pomočky, aby si to aj zapamätal, aby to bolo dostatočne dlhé a aby tam bol typický znak. Prvé písmenko o vete dáš napríklad veľké. Takže parafrázy sú celkom fajn. Moje obľúbené číslo je, myslím si, 88. Ja mám pekné heslo, ktoré zapamätám, je to parafráza. Tak. Určite treba vyskúšať potom po prípade možno aj nejaký iný prehliadač, lebo keď sa niečo pokazilo, treba len vyskúšať znovu. Urobiť refresh, po prípade vyskúšať si iný prehliadač. Každopádne registrovať by sa mali bez problémov. Odporúčam používať hlavne Google Chrome, to by tam malo ísť bez problémov, takže vyskúšajte si to. No a samozrejme, pokiaľ vám sa to rovno nepodarí, tak máte možnosť samozrejme urobiť aj niečo ďalšie. Takže nie problém. Ja mám v pláne si zaplatiť Photoshop. Môžete si zaplatiť aj Photoshop. Samozrejme, pokiaľ budete mať Photoshop, tak potrebujete Adobe účet, takže rovno keď sa zaregistrujete, tak môžete použiť potom aj Mixamo, takže je to fajn. Mimochodom, keď ste pri tom Photoshope, tak dneska budeme mať tiež jedno vyučovanie s ďalšou triedou. A kto by si chcel vyskúšať Photoshop, tak môže vyskúšať samozrejme trial verziu, ale existuje aj Photopea. Photopea, hop, som to napísal, Photopea je nástroj, v podstate doslova Photoshop zadarmo. Jeden český programátor vymyslel Photopeu, čo je v podstate simulácia Photoshopu priamo v prehliadači. Takže kto chce vyskúšať si Photoshopu, hrať sa s Photoshopom, tak Photopea je celkom fajn nástroj. Je dobre vedieť, že niečo také je. Takže tu nám môžete tiež sa pohrať. Dobre, vrátim sa naspäť do toho ešte 3D zobrazovača. Vo Windowse platí, že keď chcete, tak máte možnosť dokonca aj upravovať tieto 3D modely. A klikneš na položku súbor, alebo keď chceš file, je tu priamo 3D tlač. Môj kolega má doma aj 3D tlačiareň, tak sa tým celkom dobre zapodieva, takže keď budete mať doma niekedy 3D tlačiareň, môžete si ho aj vytlačiť srdce. Ale čo je super, môžete si to rovno otvoriť v 3D skicári. Ide o to, že Windows, okrem, kedy sa tomu dávalo, že malovanie vo malování, obsahuje ponovom okrem skicáru 3D skicár. Áno, keď máte nejaký 3D model s animáciami, tak si treba uvedomiť, že môžem modelovať aj, alebo kresliť a hrať sa s 3D modelom a upravovať ho, akorát tam nebude samozrejme potom tá animácia. Takže dám, že áno, aby som mohol pokračovať a za chvíľočku sa mi pekne otvorí tzv. 3D skicár. Je dobré vedieť, že existuje niečo ako 3D skicár. A keby som nechcel, aby táto chlopňa bola napríklad modrá, ale zelená, tak mám tu štetec a môžem sa s tým kľudne začať hrať. Takže môžem tu normálne kresliť, môžem tu používať fixku, môžem tu používať kaligrafické pero, že by som si mohol sem dať nejaký podpis. Normálne môžem používať klasické vodové farby, keď to chcem takto prefarbiť. Takže normálne všetko, na čo ste zvyknutí, alebo klasická výplň. To znamená tam, kde to je samozrejme možné vyplniť. Sú tu aj také veci, že normálne, že pastelky. Dokonca je tu rovno aj pripravená guma. To znamená, že všimnite si, viem to takto dostať do pôvodného stavu. Alebo naopak si to pekne takto vygumovať cez túto ďalšiu farbu, ktorú tam mám. Keby ste sa kedykoľvek pomýlili, je tu krok späť, alebo CTRL-Z. Je tu aj história. A super na tom je, že okrem samotného takéhoto kreslenia pomocou štetcov, tu si vyberiete samozrejme farbu, rôznu hrúbku, tak je dobré vyskúšať si rovno nálepky alebo tzv. Stickery. Okrem takýchto klasických textúr, že chcel by som mal na srdiečku, myslím si prírodu, že tam môžem normálne, že dať takúto peknú textúru, vyberiem textúru, tak normálne tam môžete dať, že toto by mal by som napríklad simuláciu, že na srdci mám nejaký problém a potrebujem ho vyriešiť, tak normálne tam môžem nálepky, čo môžem dať hviezdičku alebo proste čokoľvek iné. No, ja to spravím tak, že zoberiem si niečo lepšie ako srdce, zoberiem si napríklad to Tyrannosaura Rexa, ten by sa asi omnoho, alebo nejakého Velociraptora, takže s ním by sa asi lepšie, alebo delfína, alebo čokoľvek iné. Takže je dobré zobrať nejaké zvieratko, bude asi možno zaujímavejšie Tyrannosaurus Rex.
Mimochodom, vy keď budete chcieť potom robiť ten model, tak môžete to robiť jak z 3D, tak samozrejme môžete robiť a zobrať aj ten animovaný. Čiže keby som zobral aj napríklad tohto animovaného T-Rexa, ktorého som mal pôvodne, tak samozrejme tá animácia tam nebude. Akurát je dobré si uvedomiť, že môžete potom v tom 3D skicári ho bez problémov upravovať, ako vy chcete. Takže ešte raz, dneska sme mali tzv. 3D zobrazovač alebo 3D viewer s tým, že videli ste, ako fungujú animácie. To znamená, bavili sme sa o tom, že mali sme tu pojmy ako napríklad trojuholníky alebo enuholníky, to boli u nás tie poligóny, vrcholy alebo keď chceš vertices, jeden vrchol je vertex. Videli ste materiály a skeleton, pričom ukazoval som práve službu Mixamo, keď si ju chcete vyskúšať, práve vytvoriť si vlastnú postavičku a potom ju rozanimovať. S tým, že teraz na konci som spomínal tzv. 3D skicár, kde si môžete vyskúšať normálne urobiť si svojho vlastného tyranosaura a urobiť si ho zeleného, červeného, modrého. Inak keď si to otvoríte a mať to v takomto pohľade, treba dať akurát 3D zobrazenie. Takže 3D zobrazenie funguje, takže viete sa s tým potom pekne pohrať. Hop, už som si ho prefarbil, ako som nechcel, takže keby som mu chcel nejaké okuliare, tak bude dinosauru s okuliarmi. No. Akurát ich má na hlave, chudák. Takže, mohol by som mu dať lepšie okuliare. Takže treba sa porať s tou textúrou. Je tam možné to aj potom orotovať, aby to vyzeralo, že má napríklad okuliare. Môžete mať kľudne čumák, prasací rypák alebo psíňufák, takže môžete teoreticky urobiť svojho vlastného proste dinosaura animovaného, kľudne môže byť fialový, akýkoľvek chcete. Môžete tam pridávať rôzne 3D a 2D tvary, takže keby som chcel teoreticky čereného dinosaura alebo akéhokoľvek dinosaura, tak môžem, kľudne tu nám môžem sa pohrať a dávať mu nejaké pruhy. Takže vyskúšajte si to, hlavne si vyskúšajte štetce, vodové farby, takže vidíte, že takto môže potom pokresliť a pohrať sa s ním. Fajn, takže ja vám ďakujem pekne za pozornosť a vidíme sa budúci týždeň. Majte sa krásne.